Смотриш до монитора, але там не найдеш скадієс. Олем, зокапто тепер так, посмоть ту, роздумуй скадієс. Hej, ty, ta vráť sa tú knižku nazad a rozdúmuj skadiši. A vy ste to počuli? Hej. Poďme sa poradiť s kňadom. Sláva Jezu Kristu. Sláva Lubiky. Rozsmiete svetlo. Čo vás sem privádza? Počuli sme hlasy a nerozumieme. To sa vám prihovára Duch Východu. Aby ste porozumeli slovám Ducha Východu, musíte... priznať Reko Svetko! Mírom Hospodu pomolím si ja. Spasení duš našich Hospodu pomolím si ja.